Vážení priatelia, je 17. november, deň študentstva. Aj my chceme pozdraviť tento deň našou aktívnou prácou. Ďakujem všetkým, ktorí prišli a veríme, že pomôžeme urobiť dobrú vec pre naše rozpočty malé mesto. Poďme. Vydal si na táto spravu, dobre tam to. Náklad techniku. sa nepoužijú do potreby, ale investície. To je nakoniec dobré, hej? To je áno. Zrejme to, lebo niekto svoj spolužiakom zvyšku, hej. Lebo, jak ich nazýva Česko, že takú sú chodil do školy. Dobrý deň, môžem vás na chvíľu vyrušiť? Chcem sa vás opýtať, prečo ste práve dnes prišli pomôcť tejto akcii? Pozvánku. Sme turisti a máme radi čisto. A ste priamo z Michaloviec, alebo? Áno. Áno. A čo hovoríte na takýto nápad? Keby to bolo každý týždeň, tak je toho málo. Ďakujem veľmi pekne. Lebo Michalovce majú toľko čiernych skládok. Choďte sa pozrieť, ako to vyzerá okolo Laborca za Kertou smerom. Úžasné. Treba vyfotiť a poslať niekde. Tak sa dobre starajú. Jak sú hlúpi ľudia, ktorí si za svojím plotom dokážu urobiť taký neporiadok. Dúfam, že ich zožerú postane. Ďakujem veľmi pekne. Dobra, máme vlastne,
Prestaňte, musíte ma... Ja som sa cítila tak, že... Lebo akože Slavka jediná, ktorá... Celú? Nie, daj si celú a potom ju vyhodíš. Vieš, jak to dobre? Budeš spokojná? Nie. Krátke hodnotenie akcie a čo ste všetko našli. Myslím, že dnešná akcia sa veľmi dobre podarila. Nazbierali sme okolo takých 50 vriec. Našli sme plastové fľaše, rozbité kúsky sklenených fľaš, plechovky od nápojov. Našli sme tyče kovové, plastové, odpad stavebný, plienky. No tak podobne. Myslíte si, že majú také akcie význam aj v budúcnosti? Určite, ale častejšie. Mali by sa robiť častejšie a nejak systematicky. Je pravda, že keď občania urobia túto akciu, majú z toho radosť aj oni, majú potom dobrý pocit, že to, čo si vyčistili, si majú aj chrániť a neznečisťovať, ale nie je to trvalé riešenie. Malo by sa to riešiť systematicky. Nejakými štandardnými nástrojmi. Ďakujem. Vaše nejaké krátke hodnotenie akcie dnešnej? Tu je výsledok. A ináč nemá čo k tomu povedať. Majú taký podľa vás význam akcie aj v budúcnosti, alebo? Určite aspoň z toho pohľadu, že motivujeme ďalších, aby sa pridali k nám. Ďakujem.